Vás nepoznám. Poznáme sa? Ste mi nejaký známy. Ja neviem odkiaľ. Že úplne ste mi známi. To natáčaš? Natáčam vás. A ide ti to? Áno, ide mi to. Som veľmi rád. Veľmi ste mi povedomí, páne, neviem, odkiaľ sa poznáme. No, treba si to uložiť No, na spomienku no. a v správnej chvíli, keď vám bude smutno, spomeňte si na mňa. Ďakujem. Budem na vás mysleť deň i noc. A Ďakujem. naozaj neviem, skade vás tak poznám. Ste mi No. veľmi povedomí. Ja už To je viem. Ja neuveriteľné. už viem. Viete, odkiaľ to viem? Odkiaľ? Odkiaľ sa mi poznáme? Odkiaľ? No odkiaľ? No z Septeru. Septeru, že? Áno! Ja odpadnem. Z Septeru, kde sme chodili Áno. pondelok, každý pondelok Áno, na porade. na porade a vyrušovali sme Tam, kde pani riaditeľka nás posielala predávať zemiaky na miletičku, do že? večných hrovíšť.